Ahojte, v tomto videu sa pozrieme na jedno z miest, kde MX-5 najčastejšie hrdzavejú. Dajte mi ale pol hodinu, kým si zdvihnem auto. Hydraulika zlyhala. Predné blatníky. Či už prší, alebo auto umývame, voda zo skla a z kapoty steká popri mechanizme stieračov do priestoru, ktorý má po bokoch otvory, aby mohla voda odtekať. Tieto otvory vedú do blatníkov a z blatníkov táto voda vyteká, čo nie je žiaden problém. Problém nastane, keď vám tam napadá lístie a iný bordel, ktorý sa usadí v blatníkoch a zamedzuje vode odtekať. Voda aj s týmto bordelom sa tam potom drží a začne narušovať ochranný nátier a lak karosérie. Preto sa v tomto videu pozrieme, ako odmontovať blatník a dostať sa ku problematickému miestu. Najprv musíme odmontovať plastový podbeh. Ten drží na niekoľkých plastových klipoch, ktoré treba opatrne povyberať, aby sme ich nepolámali. Plastový podbeh sa skladá z dvoch častí. Najprv musíme odmontovať menšiu prednú časť. Táto časť je uchytená aj zo spodu na troch skrutkách s hlavou na 8 mm orech. Keď máme menšiu časť podbehu vonku, dostaneme sa ku ďalším klipom, ktoré držia zvyšnú časť podbehu. Plastový podbeh je konečne vonku. Odskrutkujeme spodné skrutky blatníka. Ja mám jednu utrhnutú, ktorú treba odvrtať, ale ku tomu sa v tomto videu nedostanem. Na budúce. Uvoľním maticu, ktorá drží stred blatníka. Nezabudnite odpojiť smerovku. Uvoľním nárazník. Odskrutkujem dva šrouby, ktoré držia blatník o karosériu. Odskrutkujem 4 šrouby na vrchu blatníka.
vyberiem posledný šroub schovaný pri dverách. Blatník môže ísť konečne von. Opatrne vyberieme blatník a pozrieme sa na miesta, ktoré musíme zbrúsiť, zbaviť hrce a ošetriť. Tu vidíme, kde sa nám držala vlhkosť. Toto je ten najzdĺhavejší krok, zbrúsiť a očistiť hrdzavé miesta. V tomto mieste bola hrdza už tak hlboká, že sa nám vytvorili drobné dierky po zbrúsení. Takto poškodený plech musí ísť preč. Vo vnútri to vyzerá fajn, až na toho mŕtvého pavúka. Miesto dôkladne zbrúsime a očistíme od hrdze. Pripravím si čo najpresnejší plech a navarím ho na vyrezané miesto. Musím postupovať pomaly a iba vodovými zvarmi, aby som plech neprehrial a neroztopil. Keď mám plech pozváraný po celom obvode, zvary zbrúsim. Po obvode zvaru som dal karosársky tmel a všetky miesta, ktoré boli zbrúsené do kovu, som nastriekal plničom a následne ochrannou elastickou vrstvou. A čo teraz s blatníkom? Rozhodne by to chcel nový blatník, ale kým ho zoženiem, niečo tam dať musím. Takže zopakujem postup. Vyrežem plech, ktorý je do hĺbky poškodený hrdzou.
Varovanie je vždy na dlho, ale od toho závisí, ako bude blatník pasovať na auto a ako to bude vyzerať. Chcem mať čo najpresnejší diel, takže nadbytočný materiál odrežem a zbrúsím. Keď už som konečne spokojný s tým, ako to pasuje, tak môžem zvárať. Opäť postupne bodovaním, sú to tenké plechy. Zvary zbrúsim a zarovnám. Keďže som na niektorých miestach plechy prekryl, tak použijem autotmel na vyrovnanie nerovností. Vyzerá to, ako by som ho tam dal príliš veľa, ale radšej viacej zbrúsim, prípadne zopakujem postup, aby som dostal rovnomerný hladký povrch. Nie je to dokonale zbrúsené, ale ja potrebujem hlavne náhradu, kým zoženiem druhý blatník. Keďže je to iba spodok blatníka, ktorý nie je moc vidno, takto ako dočasné riešenie úplne stačí. Nastriekam spodok blatníka do plniča a ochrannej elastickej vrstvy. Po zaschnutí očistím blatník a môžem ho namontovať na auto. Na druhej strane to bolo o niečo jednoduchšie, lebo nebola ešte toľko chytená hrdzou. Ale vybral som z nej asi 2 kg hliny, takže rozhodne odporúčam raz za čas kontrolovať obidva blatníky. Tu je pekne vidieť, ako sa to vie nahromadiť.
Ďakujem za pozretie, hádam ste si video užili, prípadne vám pomohlo pri údržbe vášho auta. Hádam sa vidíme pri ďalšom videu.